Thank you.
Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v knihe Prísloví v 2. kapitole od 1. verša takto. Syn môj, ak príjmeš moje slova a zachováš si v mysli moje prikázania, ak nachýliš ucho k múdrosti a nakloníš srdce k rozvahe, keď si na pomoc zavoláš rozumnosť, keď sa svojim hlasom dovolávať budeš rozvahy, ak ju budeš hľadať ako striebro a sliediť po nej ako po skrytých pokladoch, vtedy pochopíš bázeň pred Hospodinom a nájdeš poznanie Boha. Lebo Hospodin dáva múdrosť, z jeho úst je poznanie i rozvaha. On uchováva úspech pre statočných, je štítom pre tých, čo žijú bezúhonne. Keď chráni chodníky práva a stráži cestu svojich zbožných. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen. Yeah.
Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou aj v toto ráno. Ďakujeme Ti za uplynulý týždeň. Ďakujeme Ti za uplynulý týždeň, keď sme mohli zažívať Tvoju pomoc, Tvoje požehnanie, keď si nás viedol, ochraňoval. Chceme aj teraz sa pred Tebou skloniť. Chceme Ťa poprosiť, aby si nám bol milostivý, aby si nás očistil od našich vín, od našich neprávostí. Aby sme sa aj teraz vedeli pred Tebou stišiť, odložiť všetko a zameriať svoju pozornosť na Tvoje sväté slovo. A tak ťa prosíme o Tvoje požehnanie v túto chvíľu, v tomto našom spoločenstve. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom dnešného kázania, nachádzame napísané v Evanjeliu podľa Matúša v 13. kapitole od 44. po 46. verš takto. Podobné je kráľovstvo nebeské pokladu skrytému na poli, ktorý človek našiel a skryl. Od radosti nad ním ide, predá, čo má a kúpi to pole. Ďalej podobné je kráľovstvo nebeské kupcovi, ktorý hľadá vzácne perly. Keď našiel drahocenú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal a kúpil ju. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, zamýšľame sa teraz v posledné nedele nad podobenstvami, teda nad príkladmi zo života, ktorými Pán Ježiš priblížil, ako to je s kráľovstvom nebeským, kráľovstvo nebeské. Na mape nenájdeme, to sú všetci ľudia, ktorí naozaj úprimne veria v Krista, nasledujú ho. A títo ľudia sú rozosiatí, rozptýlení po celom svete. Minulú nedeľu sme hovorili o tom, že kráľovstvo nebeské sa podobá horčičnému zrnu alebo kvasu. Pointa tam bola rovnaká, že z malého množstva sa niečo rozmnoží, vykvitne. Z maličkého horčičného zrnka vyrastie štvormetrový horčičný ker. Hovorili sme o tom, ako Pán Boh začínal s jednou rodinou, s jedným človekom, potom s jeho rodinou, s Abrahamom, ako sa postupne Božie kráľovstvo rozširovalo. Dnes je pred nami, bratia a sestry, vlastne podobenstvo tiež, ktoré má také dve verzie. Ale pointa je tam opäť rovnaká. Podobné je kráľovstvo nebeské pokladu skrytému na poli, ktorý človek našiel a skryl, od radosti nad ním ide, predá, čo má a kúpi to pole. Ďalej podobné je kráľovstvo nebeské kupcovi, ktorý hľadá vzácne perly. Keď našiel drahocenú perlu, odišiel, predal všetko, čo mal a kúpil ju. Čiže toto podobenstvo sa v tom bežnom živote týka investovania. Investovanie je niečo, čo musí riešiť každá generácia. Aj dnes, keď zažívame infláciu, tak ľudia uvažujú, do čoho, keď sú nejaké rezervy, do čoho to vložiť, aby to nestratilo hodnotu, aby sa to uchovalo do budúcnosti pre deti, pre ďalšie generácie.
Toto podobenstvo obsahuje príbehy, ktoré sa zvyknú opakovať. Už ste niečo niekedy, bratia a sestry, našli. Našli ste niečo vzácne, napríklad na povale, alebo na záhrade ste pri nejakých prácach vykopali niečo vzácne. Občas sa to stane. Hľadal som nejaký príbeh. Našiel som príbeh z Talianska, kde jedna rodina chcela opraviť zatikajúcu strechu. A na povale našli taký zaujímavý obraz. Dali ho znalcom, tí znalci 2 roky ten obraz skúmali a nakoniec zistili, že ide o obraz z roku 1605. Bol vytvorený v Ríme, autorom je taliansky barokový maliar Caravaggio. A znalci ocenili tento obraz na 120 miliónov eur. A pritom ešte jedna zaujímavá vec je, že 150 rokov tento obraz ležal na povale. Počas tých 150 rokov žilo v tom dome niekoľko generácií. Ale tento obraz tam bol, mal obrovskú hodnotu, ale nikto to neregistroval. Až keď prišla tá rekonštrukcia, našli ten obraz, keď sa na to pozreli odborníci, zistili, aká je to vzácna vec. A takéto veci sa stali častejšie. Raz dokonca to bolo tak, že rodina ten obraz nemala na povale ani v pivnici, mala ho priamo na stene v obývačke. Považovali to za obraz hodný na to, aby bol v ich obývačke, ale ani ich nenapadlo, akú má cenu. A raz jedna návšteva, jeden návštevník, ktorý sa trochu rozumel výtvarnému umeniu, keď sa zapozeral na ten obraz, tak zistil, že to môže mať oveľa väčšiu cenu, ako si to domáci mysleli. Takže odnesli to znalcovi a tiež znalec určil, že je to originál. A hodnota takýchto starých obrazov potom prevyšuje hodnotu celého domu. V tomto príbehu, ktorý rozpráva pán Ježiš, je tu však jeden problém, že to pole vlastní niekto iný. Čiže niekto nájde poklad na nejakom poli, tak urobí to, že kúpi to pole. A potom ten poklad je jeho, potom patrí jemu, právoplatne mu to patrí. Je tam samozrejme jeden taký bod, jeden taký prvok, že on keď kupuje to pole, tak on nepovie tomu vlastníkovi, počúvaj, ja som našiel taký drahý poklad na tvojom poli. Proste o tom nepovie nič. Ale všetko, čo má, všetky zdroje, ktoré má, investuje, aby kúpil to pole, lebo vie, že tá hodnota toho pokladu prevyšuje to, čo do toho vložil. A na to by som použil taký aktuálnejší ešte príbeh, ktorý sa niekoľkokrát zopakoval v našich mestách. Po okrajoch miest sú niektoré pozemky, ktoré nemajú veľkú hodnotu. Ale keď sa tam postaví diaľnica, keď sa tam postaví nákupné centrum, zrazu tie pozemky získajú niekoľkonásobnú cenu. A tam je kľúčové, kedy sa človek dozvie tú informáciu. A stalo sa, že niektorí, ktorí tú informáciu mali, kúpili od vlastníkov za slušnú cenu. Ten vlastník si myslel, že predáva to za slušnú cenu. A potom po 3-4 rokoch sa mohol chytať za hlavu, že cena tých pozemkov stúpla 10-násobne. On ich predal síce za slušnú cenu, ale za tie podmienky vtedajšej hodnoty. Takéto javy sa však potom kritizujú, lebo sú istí ľudia, ktorí majú prístup k informáciám, vedia skôr, že čo tam bude, že niečo sa tam stane. A keď tú informáciu využijú, že neinformovaného vlastníka uvedú do omylu, aj keď podľa zákona je všetko v poriadku, ten vlastník nie je nutený to predať, on to predá, lebo sa mu zdá, že to bude dobrá cena, ale nevie, že jeho pozemok o pár rokov bude 10-násobne drahší. Čiže vidíme, bratia a sestry, že pán Ježiš tu použil príklady zo života. A je to vždycky tak, že ľudia chcú zveľadiť svoj majetok. Že ľudia chcú niečo
získať, chcú ľudia zarobiť, investovať. V princípe to nemusí byť zlé, len tam platí tie Božie pravidlá, že nepokradneš, nemali by sme klamať, podvádzať a tak ďalej. Ale v princípe to, že človek chce nejako zveľadiť to, čo má a uchovať hodnotu, to, na tom nie je nič zlé. Ale dnešný príbeh, bratia a sestry, nemá túto hlavnú myšlienku. Dnešný príbeh nie je o zveľaďovaní majetku, hoci sa používa zveľaďovanie majetku a investovanie ako dobrý príklad. Dnešný príbeh je o duchovnom poklade, o kráľovstve nebeskom, ktoré má veľkú hodnotu, ktorú často však mnohí nevnímajú a nevidia. Pozrime sa teraz na náš text, ktorým sme začínali od stola pánovho príslovia kráľa Šalamúna, 2. kapitola. Syn môj, ak príjmeš moje slová a zachováš si v mysli moje prikázania, ak nachýliš ucho k múdrosti a nakloníš srdce k rozvahe, keď si na pomoc zavoláš rozumnosť, keď sa svojim hlasom dovolávať budeš rozvahy, ak ju budeš hľadať ako striebro a sliediť po nej ako po skrytých pokladoch, vtedy pochopíš bázeň pred Hospodinom a nájdeš poznanie Boha, lebo Hospodin dáva múdrosť. Z jeho úst je poznanie i rozvaha, on uchováva úspech pre statočných. Je štítom pre tých, čo žijú bezúhonne. Hľadanie múdrosti, múdrosti Božej, je tu prirovnanie k tomu, keď človek hľada poklady. Môžeme si spomenúť na tú generáciu mužov zlatokopov, ktorí išli do Aliašky, do tvrdej, nehostinnej krajiny. A tam tvrdo pracovali v nádeji, že nájdu nejaký kúsok zlata, zbohatnú, kúpia si dom, zariadia si svoj život. Čiže mali túto predstavu a preto išli do tej Aliašky a tvrdo tam pracovali, hľadali tie poklady. A tu je obraz človeka, ktorý hľadá Božiu múdrosť. Tak horlivo, ako zlatokop hľadá zlato. Alebo sú ľudia, ktorí sa zameriavali na hľadanie nejakých dávnych, stratených pokladov. Keď sa napríklad potopili nejaké lode, ktoré nesí poklady, tak boli takí dobrodruhovia, že snažili sa tam ponoriť a riskovali život, len aby našli ten poklad a ich život sa zmenil. Ale tu je reč o hľadaní Božej múdrosti. Syn môj, ak príjmeš moje slova a zachováš si v mysli moje prikázania, ak nachýliš ucho k múdrosti a nakloníš srdce k rozvahe, keď si na pomoc zavoláš rozumnosť, ak ju budeš hľadať ako striebro, sliediť po nej, čiže takto vyhľadávať Božiu múdrosť, tak je tu potom zasľúbenie, že Hospodin to človeku dá. Hospodin dáva múdrosť, z jeho úst je poznanie i rozvaha, on uchováva úspech pre statočných. Rodičia sa snažia to najlepšie dať svojim deťom. Našporiť pre nich aj nejaký hmotný majetok. Ale to nie je to kľúčové. Lebo niekedy sa stane, že dieťa zdedí niečo celkom hodnotné, ale svojim nerozumným životom to premrhá. A nieraz sa stane niečo úplne opačné, že dieťa až tak veľa nezdedí, ale svojou múdrosťou, pracovitosťou sa vypracuje a získa nejaký majetok. To najcennejšie, čo môžu dať rodičia svojim deťom, je múdrosť. Dobrá výchova, vzťah k Bohu, žiť podľa Božej vôle. Lebo s tým príde Božia pomoc, Božie požehnanie. To bude ten najcennejší poklad. Podobne v knihe Prísloví v ďalšej kapitole, teda v 8. je napísané v 10. a 11. verši: Príjmite moje napomenutie a nie striebro, poznanie radšej ako rídze zlato, lebo cenejšia je múdrosť ako korále a nevyrovnajú sa jej nejaké vzácnosti.
Tu je odkaz na toho kupca, ktorý sa vyzná v perlách. A zrazu nájde vzácnu perlu. Všetko, čo má, investuje do tejto perly. Lebo vie, že to prináša veľkú cenu, veľkú hodnotu. Dnešné podobenstvo je o tom, aby sme pochopili, aké vzácne je kráľovstvo nebeské. Že to má veľkú hodnotu, že to má veľkú cenu. Pri konfirmačnej slávnosti sa odovzdáva konfirmantom Biblia. Ale čo sa s tou Bibliou potom stane? Kde tá Biblia skončí? Žiaľ, nieraz skončí, teraz obrazne poviem, na povale. Na povale ako niečo neužitočné. Viacerí bratia a sestry máte vo svojich domoch povaly. Čo dávame na povaly? Dávame tam zvyčajne veci, ktoré úplne ešte vyhodiť nechceme, ale nemajú až takú dôležitosť pre nás. Raz za čas sa potom tak rozhodneme, pretriedíme veci a niečo z pivníc a z povaly odnesieme na zberné dvory. Ale stále jednoducho sa snažíme rozlišovať, čo je teda ešte pre nás potrebné, užitočné a čo nemá cenu. A Biblia tak môže nieraz byť kdesi založená, odložená, ale potom možno príde čas, kedy buď ten konfirmant alebo niekto iný potom po tej knihe siahne a prinesie užitok v živote toho, kto ju začne čítať. Problém je, bratia a sestry, pri kráľovstve nebeskom v tom, že častokrát ľudia nevidia jeho hodnotu. A tu je taký umelecký obraz, vytvárne dielo, dobrým príkladom. Lebo častokrát sa obraz ľuďom zdá bezcenný. Alebo s veľmi nízkou hodnotou. A iba správne oči uvidia cenu tohto obrazu. Kráľovstvo nebeské si naozaj mnohí ľudia nevážia. Nevážia si Božiu múdrosť, evanjelium, kresťanské hodnoty. Nie je to pre nich vzácne, nie je to pre nich cenné. Ale keď na tento obraz sa pozrelo 100 ľudí a 100 ľudí povedalo, to je len taký obyčajný obraz, znížilo to hodnotu toho obrazu? Neznížilo. Čiže hoci aj mnohí ľudia si nevažia kráľovstvo nebeské, necenia si ho, to neznamená, že tú pravú hodnotu nemá. Týmto podobenstvom nás Pán Ježiš nabáda k tomu, aby sme si Božie kráľovstvo vážili. Aby sme si vážili evanjelium. Aby to bolo pre nás niečo vzácne, vzácný poklad, podľa ktorého budeme žiť vo svojom živote. Uvediem ešte jedno svedectvo apoštola Pavla, ktorý píše v 3. kapitole listu Filipským svoje osobné vyznanie. Čo mi bolo ziskom, uznal som pre Krista za stratu. Pavol si zakladal na svojej zbožnosti, keď bol ešte farizeom, na svojom postavení. Pohrdal evanjelium, pohrdal Pánom Ježišom Kristom. Ale potom, keď sa mu otvorili oči, tak zrazu vidí, že to, čo dovtedy bolo pre ňoho ziskom, tak to je vlastne strata. A to, čo je pre neho teraz vzácne a cenné, to, na čom naozaj záleží, je to poznanie Spasiteľa Pána Ježiša Krista. Iste pokladám všetko za stratu pre nekonečne vzácnu známosť o Kristovi Ježišovi, Pánovi svojom, pre ktorého som všetko stratil. Čiže Pavol zistil, akú hodnotu prináša Kristus. A toto je, bratia, niečo, čo si máme odovzdávať z generácie na generáciu. Tie predošlé generácie boli schopné postaviť nádherné kostoly, pričom životná úroveň bola o mnoho nižšia. Neboli ani také možnosti technické. Ale namáhali sa, pracovali, lebo vedeli, že potrebujú evanjelium. Že potrebujú spoločenstvo cirkvi. Že to kráľovstvo nebeské má hodnotu a cenu. Boli aj takí ľudia, ktorí darovali svoje pozemky.
pre Božie kráľovstvo, pre cirkev. Aby cirkev potom v budúcnosti mala z čoho čerpať. A toto je prípad aj nášho cirkevného zboru, kedysi v minulosti niekto daroval tomuto cirkevnému zboru pozemky, ktoré nám teraz aj po stáročiach prinášajú užitok, prinášajú hodnotu a cenu. A prečo to ten človek urobil? Prečo si nenechal pre seba tie pozemky? Prečo ich daroval cirkvi? Lebo evanjelium pre týchto darcov musel to byť vzácny poklad. A chceli, aby tu v Tušiciach cirkev bola, aby pretrvala aj po ich odchode, aby mala nejaké zabezpečenie, aby mala niečo v rukách. Bola to mudrá investícia aj z hľadiska ekonomiky, ale aj z hľadiska duchovného života. Takže, bratia a sestry, je veľmi dôležité, aby sme vedeli správne oceniť veci. Samozrejme, nemôže byť každý znalec výtvarného umenia. Oni musia veľa študovať, učiť sa, aby vedeli rozpoznať hodnotu obrazu. Ale každý z nás môže prijať evanjelium Pána Ježiša Krista. Tam nemusíme robiť ani žiadne nejaké súperenie s ľuďmi. Pán Ježiš nám ponúka evanjelium zadarmo. On k nám prichádza, ku každému jednému z nás, stojím pri dverách a klopem, kto otvorí dvere, budem stolovať s ním a on so mnou. Tu len ide o to, nenechať sa ovplyvniť väčšinou spoločnosti, ktorá si evanjelium už neváži, ktorá Božie kráľovstvo, kráľovstvo nebeské, nepovažuje za niečo dôležité. Ale ide o to, aby sme my sa na to dívali inak. A toto nás učia tieto dnešné podobenstvá. Takže to kráľovstvo nebeské nenechávajme kdesi na povale. Ale dajme ho na čestné miesto v našom živote. Amen. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou. Ďakujeme Ti za to, čo nám dávaš. Ďakujeme Ti aj za tieto podobenstvá, ktoré nám priblížili. Ktoré nám priblížili Tvoje odkazy. Mohli sme, Pane, teraz rozjímať nad tým, čo Ty považuješ za cenné a vzácne. Otvor nám, Pane, naše oči a srdcia, aby sme vnímali evanjelium ako poklad. Aby sme vieru vnímali ako poklad. Aby sme si vážili kráľovstvo nebeské, tie duchovné veci, aby to bolo pre nás niečo vzácne. Aby sme to vedeli rozpoznať a nenechali sa oklamať. Aby sme mohli naozaj žiť podľa Tvojej vôle. A mohli, Pane, zažiť Tvoju pomoc, Tvoje požehnanie, aj úspech. Lebo sme čítali, že Ty dáš úspech statočnému človeku. Tak prosíme, Pane, o Tvoje požehnanie. Prosíme ťa za našu spolusestru, ktorá sa náhle dostala do nemocnice. Prosíme ťa, aby si bol jej milostivý, aby si dával mudrosť lekárom, aby vedeli nastaviť správny spôsob liečby. Prosíme ťa o zdravie našej spolusestry. Prosíme ťa aj o to, aby si posilnil jej vieru, aby zvládla túto náročnú skúšku, do ktorej tak z nenazdajky nečakane sa dostala. Chceme ťa, Pane, prosiť aj za naše spolusestry z Ukrajiny, ktoré nás po roku navštívili. Chceme ťa prosiť, aby si ich tu medzi nami požehnal, aby si tu mohli oddychnúť. Prosíme ťa aj za túto ťažko skúšanú krajinu, aby si ju ochraňoval, aby si jej tejto krajine pomáhal, aby sa mohli ubrániť a aby tam mohol zavládnuť mier. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého,
lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, až na veky. Amen. A príjmime požehnanie. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a účasť Ducha Svätého nech zostáva s nami všetkými až na veky. Amen.